Takže mojím dnešným hosťom je mladý slovenský hokejový reprezentant, aktuálne spadajúci pod organizáciu Washington Capitals. Je to jeden z najšikovnejších hokejistov Slovenska aktuálne. A možno nie každý o ňom vie, že aj vášnivý rybár a kaprár. Dámy a páni, milí posluchači tohto môjho podcastu, privítajte Martina Fehérváriho. Martin, čau. Zdravím všetkých fanúšikov, rybárov a v prvom rade slušných rybárov. Čau, ahoj. Ja som v prvom rade ti chcel poďakovať, že si našiel čas, lebo určite si vyťažený. Takže díky moc za to, že si prijal pozvanie a že teda môžeme trošku podebatovať o rybách. Ďakujem, Maja. Ja sa chcem aj trochu ospravedlniť, že sme to nemohli dať vlastne cez ten live stream, cez ten Instagram, ale aj z toho dôvodu, že tam má veľa, dajme tomu tých hokejových fanúšikov, nielen zo Slovenska, alebo tak sa to upresňujem, takže tak, to dáme súkromne a potom to pôjde von a myslím si, že to bolo jednoduchšie aj z toho pohľadu, z toho časového posunu, takže bude to určite asi takto lepšie pre mňa. Jasné, jasné, určite. Dobre, je taká prvá úvodná zahrievacia otázka. Ty si trošku mladší, jak všetci moji respondenti doteraz. A povedz mi, jak si začal ty s lovom rýb? Kto ťa k tomu priviedol? Kde? Kedy? Ako? Začal to už pomerne dávno. Sice nejsem najstarší, ale začal som úplne od malička. Ani si nepamätám, kedy bol. Som aj možno 2-3 roky. Možno aj skôr, keď ma otec mal vlastne príklad do tam rýby a proste vlastne mám staršieho aj bráta, ten je o 6 rokov starší, aj toho bráva na ryby, ale toho to nikdy tak úplne nelákal, ten chodil skôr tak z povinnosti, že otec ho zobral. A otec je veľký, akože rád chodeva na tie ryby a takže tak to začalo a v prvom rade sme chodevali na taký súkromný rybník do Jakubova, úplne maličký som tam bol a tam som sa vlastne tak naučil chytať už od malých vlastne beliček, keď som chytával úplne maličký rýb až. Potom som začal pídrovať a vlastne začal som tak trošku kapre tam ťahať, ale vlastne tam som úplne začal. Ty si celkovo tak trošku aj orientovaný na záhory, lebo ja som videl aj nejaké storíčka, aj sme si písali, že si bol tuším aj na Labskom jazere. A prečo to tak je? Prečo to ťahá na záhorie? Nemôžem úplne povedať, že som tak orientovaný na záhorie, ale myslím si, že sú tam pekné vody, naozaj aj krásna príroda. A neviem, to Jakubovské jazero, vlastne to bol taký chovný malý rybník, súkromný a boli tam milí ľudia, čo to mali na starosť a vždy som tam chodil tak rád, kde sa tam aj taká väčšia partia. A vlastne otec pozná viacero ľudí, aj poznal nejakých ľudí pri tom Lápskom jazere a bol som tam prvýkrát, mohol som mať asi 11-12 rokov, asi tak nejak. A pamätám si, že sme tam chytili nejakú takú krajšiu rybu, krajšieho kapra a jak som už bol vlastne starší, tak vedel som o tomto rybníku aj, že to je vlastne chyťa plus a bol som tam párkrát, nič takého väčšieho sa mi nepodarilo chytiť, ale ako je to krásne. No, počul som, že aj od viacerou stránok, že je to trochu vykradnuté, čo mi je ľúto, ale povedzme si úprimne, že na Slovensku tie vody je to horšie, alebo teda málo vode takých, ktoré sú zachovalé a kde sú tie, kde naozaj ostali tie vektory. Áno, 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 presne tak. No dobre, ty si trošku zhrnul tie tvoje začiatky a tvoj tatko je rybár kaprár, alebo viedol ťa ku kaprárine, alebo skúšaš aj nejaké iné, ja neviem, že či niekedy zabehneš na dravce, alebo cez leto na sumce, alebo ako to máš? Vieš čo, môj tatko bol taký normálny, obyčajný rybár, chytal asi úplne všetko. Väčšinou, keď sme chodili tam do toho Jakubova, tak tam chytal hlavne kapre, ale často sme chodievali na dravce, napríklad sme chodievali na vách, potom sme chodievali ešte na Malý Dunaj, samozrejme na dravce a tu sme v tom okolí, vlastne v tej okolí Bratislavy sme často chodili na tie dravce, občas sme vybehli a na slunce, vlastne hlavne na ten Malý Dunaj, keďže sme z Bratislavy a to bola taká najlepšia voda vlastne aj na tie slunce a
taký všeobecný vlastne, zatku všetko asi chýbano, teraz ani moc nechýta, ale tak mne to ostalo aspoň. Áno, áno, jasné. No dobré, a ty si čisto bojlisák? A vieš čo, ono to bolo tak, keď už som začal hovoriť o tom začiatku, tak vlastne to bol taký istý, ako chytal som hoci čo, ale nevedal som sa tomu až tak aktívne a pred nejakými 3-4 rokmi, tak po dlhšom čase mi tatko len tak zosmali, že poďme na ryby a už nevali, však poďme, že čo máme robiť, že len tak sme išli na ryby a zrovna nič sme ani nechytili, že mali sme úplne staré aj vybavenie všetko a môj týko, čo to je paráda, že jak vlastne ten pocit na tej prírode a všetko, tak úplne som bol z toho taký očanený, ani sme nič nechytili, nejakého pleskača iba jedného a môj týko, že nič, že ja si kúpim výbavu a budem chytať. No a tak som si kúpil tak prvé také bajtrunery obyčajné vlastne, nejaké pípaky, potom my sme nechytávali, do ktorej sme mali iba nejaké obyčajné policajty alebo čo a som si kúpil iba takúto nejakú základnú výbavu a no a tí kokso taký rýchly spad to malo, že proste prvý rok som si kúpil nejakú základnú výbavu, druhý rok samozrejme všetko nové, lepšie veci nejaké, čo som potreboval, ďalší rok ďalšie a už to takto ide, no a už vlastne teraz iba doľaďujem väčšinou iba mení nejaké tie veci alebo čo, ale vlastne tiež som začínal ako každý iba, vieš, že na kukuricu, na červíky, na nejaké kostňaky a teraz vlastne už iba bojlisak. Vlastne. Hej, hej, takže teraz už si bojlisak. Dobre, Martin, a ty si hovoril, že si teda z Bratislavy, my sme si písali, hovoril si, že si zo Starého Mesta. A tam sú aké, kam si tam chodil na ryby, proste, kam sa tam dá ísť? Ja viem, že napríklad pri Ružinovskom zimaku je nejaký rohlík alebo niečo také. A potom teda Malý Dunaj je jediný taký, ale sú aj nejaké také lokality v meste, kde sa dá ísť na ryby? Trošku to ľahčí, no v Starom Meste som chodil na ryby iba do Trafa, to je taký klub. Iba tam som chodil vlastne na ryby, ale v starom meste som nechodil nikde na ryby, vlastne tam je to náročne, všetko je zastávané, je tam veľký Dunaj, ale ten tok, no čo tam môžeme chytať, asi nič, možno ešte nejaké drávce by sa dali, ale kapre to by bolo asi ťažké v tom toku to tam udržať. No a nikde, tam som nechodil nikde, akože chodil som hlavne v tom okolí, ak som povedal, že Malý Dunaj a tieto miesta, vieš, že keď som bol malý, alebo teda stávam hlavne na tú záhode. No, ale teraz, vieš, jak som už mobilný, vlastne mám 5 rokov, mám vodičák, mám auto, tak chodím hlavne v okolí Bratislavy, alebo tak, no, taký, ja neviem, 100 kilometrov môžem povedať, že nechodím asi ďalej, nikdy som aj ďalej na rybách nebol. Keby si mohol povedať, koľko času máš ty na ryby za rok? Vieš čo, je to ťažká otázka, ale myslím si, že možno aj viac ako ľudia, čo sú, dajme tomu, každý deň doma, alebo teda celý rok na Slovensku, ale dajme tomu, sú pracovne vyťažení. Ja osobne, keď som v Bratislave, tak môj harmonogram vyzerá asi tak, že ráno si idem odtrénovať a tým sa mi končí celý program. Má samozrejme, každý človek má nejaké povinnosti a ja čo sa nájde, ale väčšinou si to viem vždy proste tak zariadiť, že vlastne keď som doma, tak chodím často na ryby. Často chodíme, čo mám takého páťaka, vlastne on je tiež profesionálny zápasník a sme dobrí kamaráti a s ním chodíme na ryby, tiež čo som ti vlastne posielal podpis s ním, tak s ním chodím často na ryby a chodívame aj tak, že dajme tomu, ideme na týždeň niekde a odbiehame iba na tréning, že jeden ostane na tomto, na mieste vlastne a iba vyťahneme udice a vlastne ide si chalan odtrénovať, dojde náspäť, idem si ja odtrénovať a sme náspäť. A takto budeme tráviť naozaj dosť veľa času pri tej vode, takže aj ja vlastne, obzvlášť teraz s tou koronou, ako bol som dosť dlho doma, takže som aj tým rybám som sa dosť často venoval. Hej, jasné. Toto ma presne zaujímalo, že teda keď máš dennodenne tréningy, že teda chodí sa väčšinou na kapre na dlhšie, že ja neviem, aj na 5, na 6 dní, na týždeň, na 2, takže jak to riešite, takže takto sa striedate, jasné, super.
No bolo to také, akože samozrejme, že občas je to náročné a hlavne, keď máme dáme tomu ten istý čas tréningy, ale vždy si vieme, že poznáme milión ľudí a vždy si vieme niekoho zavolať, čo tam dojde, postražiť tie veci, vieš, a na tie 2 hodinky alebo čo, tak to je najmenej asi tam niekoho zavolať a aby nám postražili veci, takže to som rád, že takto máme, vieš, a proste nemám, hovorím, nemám moc toho, čo robiť a tie ryby naozaj nielen tú prírodu, aj toľko tie veci okolo toho, čo každý rybár pozná a proste tak ľúbim si tak, že tam tak dýchnuť a aj preto vlastne chodím často na ryby. Jasné, jasné, super. No, dobre, ty si vlastne odišiel, ak sa nemýlim, v 15 rokoch do Švédska. Tak, tak. Tak, tak. A čo Švédsko? Bral si tam so sebou pruty, alebo skúšal si aj tam chytať ryby, lebo ja viem, že tam sa kapre chytajú dosť? Vieš čo, hovorím, s kaprami som začal, mohol som mať tak, akože tak aktivnejšie, tak možno 16 rokov som mohol mať. Takže ja som tam prvý rok išiel, mal som 14, ale tátko, kde som tam išiel za autom a tátko však, oberme tam udice, že však neviem, či budem mať na to čas, ale však môžeme zobrať aspoň nejaké prihlášky, alebo či tak som zobral iba jednu prihlášku a bol som tam párkrát, ale bol som prvý rok v Malmu a kapre nejak som nerešil úplne špeciálne a keď som nemal čo robiť, tak som zobral bicykel a išiel som vlastne aj tam vyskúšať a podarilo sa mi tam pochytať nejaké ostrieže. A to bol vlastne môj prvý alebo druhý rok, čo som tam bol vo Švédsku, to som bol mámo nejaké ostrieže a potom nejakého takého jalca, alebo ani som nevedel presne, čo to bolo. A potom v 8. rok, keď som bol v Jönköpingu, trošku na severe, tak som pochytal nejaké šťuky, nič väčšie, ale akože aspoň niečo, bol tam úplne taký maličký potločík a hovorím, že musím to vyskúšať a chodil som asi kokso, aj 10-15 krát som tam bol, akože po hodine ani bez záberu nič a hovorím, musí tam byť ty kokso nejaká šťuka. Potom som trafil jednu, druhú a jeden deň som trafil aj takú krajšiu a sa mi pod brhom sa mi vypol, ale však to všetci poznám, tie ryby. Jasné, tie ryby, čo sa vypnú, sú vždy najväčšie, jasné. Tak, tak, no. No dobre, super. A ty si dával storíčko na otázky, tie si mi potom preposielal. Ja som mal tiež toto storíčko na otázky. Strašne veľa ľudí sa pýtalo, či chytáš ryby v Amerike, keď áno, tak ako často. A tak chytáš ryby aj v zámorom? Vlastne musím sa priznať, že nechytám. Je to vlastne také náročnejšie. Som jednak dopraviť akože rybárskú výstroj, samozrejme to sa asi nedá celú, ale tento rok som už bol odhodlaný, že určite to urobím, lenže z dôvodu korony aj ten čas, vlastne tu v Amerike nebudem mať taký voľný a máme vlastne každý druhý deň máme zápasy a celkovo som tu vlastne kvázi iba do nejakého júna, alebo tak ťažko povedať, ako sa bude situácia vyvíjať. OK, a zhodnotil som to tak, že asi to nebudem brať tento rok ešte a nebral som vlastne ani minulý rok, ale nakontaktoval som sa tu na jedného chlapca, ktorý mi poslal nejaké fotky priamo z Washingtonu a pochytal tu nejaké kapre, takže teším sa na to a v budúci rok určite si sem berem výbavu. Aj vlastne bol som pozerať vlastne nejaké miesta tu na také riečke a videl som tam aj kapre, celkom pekné kapre, akože tak hovorím, že tak ryby sú tu, tak už len donesem veci a trochu im to ukázať. No. Jasné, jasné, super. A hovoril si, že si bol pozrieť na nejaké riečke, priamo v meste není nejaké? Ja neviem, lebo videl som napríklad videa z Central Parku, že v New Yorku chytali kapre, také akože ne veľké, ale pekné. Či napríklad vo Washingtone není také nejaké miesto? Je to tak, je to jedna vlastne rieka, odkiaľ mi ten chalán vlastne posiela tie fotky a pochytal tam viacero kaprov, ale to, myslím si, že tu môžu byť naozaj krásne ryby, lebo kapor je tu vlastne ako plevelná ryba, vôbec nikto to tu nechytá, je tu naozaj že výnimočne málo tých rybárov, ktorí chytajú kapre. Dalo by sa ich pomaly z Washingtonu, môžem povedať, že na dvoch rukách zrátať.
a aké je to veľké mesto a vlastne myslím si, že tá ryba tu má naozaj na dobré podmienky na to, aby tu vyrastla do naozaj pekných rozmerov. Aj čo som videl, tak pochytali pekné ryby, ale to, keď som videl, oni tu, na čo tu chytajú a to, tak to pevne verím, že keď trošku sa do toho obujem a budem mať trošku čas, takže pochytám nejaké pekné ryby. Super, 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 paráda. No dobre, takže teda zhodnotil si to tak, že väčšinou teda tie ryby chytáš, keď prídeš domov na Slovensko. Presne A tak, tak. aktuálne teraz hovoríš, že si bojlisák, takže už si do toho taký ponorený sleduješ aj normálne také kaprárske trendy. Napríklad, ja neviem, že kokos tak teraz než došiel s týmto bývakom, alebo chcel by som tieto pruty, alebo tieto sa mi pozdávajú, alebo to bereš tak, že proste chytám a mám relax, alebo do akej miery. By som tak mám rád sa rozprávať o tejto téme alebo celkovo tak o kvarcu, lebo je to téma, na ktorú si môžem povedať hoci čo a nikto ma za to nebude sankciovať alebo nedostanem nejaký kol z hora, že čo to rozprávam, takže môžem si rozprávať hoci čo. No a samozrejme, tak v prvom rade ja robím, chytám ryby pre vás. Nie som viazaný žiadnou značkou, nikým iným, proste robím to preto, lebo ma to baví a myslím si, že veľa ľudí by to malo robiť tiež takto, ale vidím to aj na tom internete, sledujem tú rybárskú scénu trošku a vidím, že veľa ľudí, dajme tomu, natočí si dve, tri videá a už si myslia, ak neviem čo a občas sa chytám za hlavu a pozerám, že čo to robia tí ľudia, ale nebudem ani komentovať tieto osoby a ale no samozrejme, sledujem všetky tieto veci a vlastne tie trendy, či už na veste nejaké, alebo samozrejme všetky tieto značky a som do toho ponorený ako dosť a snažím sa vlastne ten voľný čas, čo tu mám, najmä tomu, čo by som bol na rybách, tak ten voľný čas trávim čas tak, že sledujem rôznych špičkových kaprárov z celého sveta a keď si pozriete videá, vlastne často sledujem rôzne ich Instagramové stránky, príspevky a takto, takže celkom si myslím, že som do toho zasvetený, no alebo teda rád sa tu zaujímam. Husté, husté, super, super, to by som ani nepovedal, ale je to super, že to sleduješ, to je paráda, lebo človek by si myslel, že si tak vyťažený a že všetko len hokej, hokej, hokej. Bomba, bomba, dobre, jak by si ty zhodnotil svoju sezónu 2020, ale myslím tú kaprársku, alebo teda tú rybársku? Zhodnotil by som ju dobre. V prvom rade som si splnil taký svoj cieľ, chytil som prvú dvacku, takže za to som bol strašne rád, podarila sa mi to dvacka úplne jedna z posledných výprav, čo som mohol od niekedy už koncom novembra alebo kedy. Zima bola jak prdeli s vypatením a naozaj super, no mal som veľa času na to, aby som chytal tie ryby. Takže začali sme, prišiel som domov niekedy v marci, kvôli korone samozrejme. Hneď prvé 2 týždne som bol samozrejme v karanténe, potom som bol nejaký párty doma, čo som s kamarátmi bol a potom sme hneď sme išli na ryby vlastne s tým kamarátom. To sme boli prvý týždeň, potom vlastne nastal ten lockdown veľký na veľkú, kedy tak tam sme boli pomaly, skoro mesiac sme boli v kuse na rybách, takže sa nám podarilo byť takýto dlhý čas na rybách a no nič, potom to išlo super vlastne, potom som musel zase odísť naspäť do Ameriky a bol som nejaké 2-3 mesiace možno v Amerike a potom som prišiel niekedy v auguste, moja karanténa vyzerala tak, že som bol na rybách týždeň. A proste som povedal aj tatkovi, tatko nebol s tým úplne nadšený, hovorí, že ty kokso, aký je v tom rozdiel, keď budem doma zavretý alebo budem na rybách sám, tak proste nič, to som si išiel svoje a tatko mi pobalil veci, došiel som z Ameriky, som priletel a iba som sadol do svojho auta rybárskeho a išiel som rovno na ryby a tam som týždeň bol. Tak tam sa mi podarilo tiež pochytať nejaké pekné ryby. Mal som tam nejakú 15, 17 a 18. Tak to som bol tiež veľmi rád. To bola taká väčšia výprava. A potom som mal vlastne o pár týždňov zase na tom istom mieste som bol. Tiež sa mi tam podarilo 19 a polku sa mi tam podarilo chytiť. Celý týždeň som nič nechytal.
malých kaprikov, tak do 7 kg. Jedného som mal takého 11-12-kilového a potom bol posledný deň, poslednú noc sa mi to podarilo, tu 19,5, tak som bol taký šťastný. A potom sme s tým s Páťakom sme boli skoro 3 týždne v kuse pri vode. Zase, keď bol taký ten väčší lockdown, že sa nemohol nikam vychádzať, to už bolo niekedy koncom oktobra, vlastne keď sa ešte dalo chytať 24 hodinovky. Tak tam sme veľa boli a potom som ešte nejaké prípravy stihol a vlastne jedna z tých posledných, tak tam sa mi podarilo tá 21-60, ten chytil kapra, takže to bolo super. No. A poslednú výpravu, to bol úplne pre mňa neopísateľný zážitok, tak som bol Danube Fishing s Romarekom, určite vieš, a to bolo super. Na pontóne sme boli vlastne na Dunaji a je to neskôr šanec, jeden z najsilnejších asi zážitkov mojich rybárskych, že takéto niečo sa dá a bolo to fakt naozaj skvelá skvelá, aj keď sme nič dokopy nechytili, akože mali sme aj zábery nejaké, ale nič akože väčšie, ani taký, keď sme dvoch kaprov dokopy a nejaké 4 dní, ale mali sme ryby, ale nedarilo sa nám to premieňať, tak ale bolo to naozaj, naozaj skvelý, skvelý zážitok. Super, super. A koľko ste boli na pontóne? Jak dlho? Na pontóne to bolo zase tak, ja som musel trénovať, vlastne to veľa ľudí mi píše, že ty kokso, že keď pridám, dajme tomu, že som týždeň na rybách a pridám vám fotky iba z toho, jak chytám ryby a potom mi píše, a čo, trénovať kedy budem, tak veľa krát nevedia, že chodím vlastne takto, že vlastne aj na tom pontóne sme boli tak, že sme chodili vlastne, som normálne chodil trénovať a boli sme tam možno 4 dní sa mi zdá. A normálne som chodil vždy si otrénovať a potom som prišiel naspäť a tak hore dole. Super. Takže, no. Jaký ty máš, alebo teda takto, navštevuješ aj súkromné vody, alebo len zväzové? Nemôžem povedať, že nenaštevujem. Mám pár kamarátov, čo takto keď nechytám nejak veľa ryby a idú tak na ryby, alebo čo tak idem s nimi, ale nie som zástancom od toho, že tam chodí, akože nebaví ma to tam, keď mám byť úprimne, keď mám úprimne povedať. Myslím si, že také no, proste ma to nebaví tam chytať, akože idem tam, keď je nejaká dobrá partia alebo čo a nejak sa tam stretneme, tak idem tam, ale ja som hlavne zástanca tých, akože tých ťažších vôd a čím som asi starší, tak tým ma lákajú tie ťažšie vody a tie ťažšie podmienky. Ty si teda zatiaľ doteraz stále spomínal Slovensko. Máš aj nejaké zahraničné výpravy za sebou už? Nemám žiadne zahraničné výpravy, ale asi by som chcel niekde ísť, ale akože hovorím, máme krásne vody, škoda, že sú vykradnuté. A chcel by som možno niekde ísť, akože však asi všetci rybári poznajú Bled, tak milión kamarátov mám, čo tam bolo a fakt akože je to krásna voda, ale mám úplne taký k tomu cít, že ma to tam strašne nejak láka, alebo čo, len mňa lákajú fakt tie miesta tu, proste Dunaj a Malý Dunaj a proste tie jazera tu a tu. Vlastne aj som ti to hovoril, že ja som cestujem od nejakých 4 rokov, pravidelne cestujem strašne veľa, čo hlavne kvôli hokeju a keď som doma, tak proste nerad chodím niekde ďaleko, ani na dovolenky nechodím moc ďaleko, že radšej idem na ryby tu niekde, neviem, proste v okolí 100 kilometrov, nemusím ďaleko cestovať a nemusím sedieť v aute alebo v lietadle, takže nemám ani nejakú vysnenú rieku, ale povedal som kamarátom, že keď vyhrám Stanley Cup, takže ich zoberiem na Rio Ebro a pojem na slnce a tak proste, tak to musím dodržať, tak to bola iba taká, tátkovi som to slúžil tiež, že ja ho tam zoberiem, Hej, super. tak to dodržím. Super, bomba. A máš aj nejaký, Martin, sen, ktorý by si chcel v kaprarine splniť? Tu v Kaprarine, hovorím, mňa to baví, akože celkovo nemám asi nejaký žiadny.
samozrejme mám nejaké ciele vždy, ale nemám nejaký vyslovený cieľ, že by som to potreboval silou mocou dosiahnuť, alebo či aký tam rýby predadol, že ma to baví a naplňa. Proste samozrejme chcel by som chytať. Kto by nechcel chytať veľké ryby, ale proste niekedy to je o tom aj, že človek vyhorí a proste to tak je. A aj o tom je to pekné. Nepotrebujem sa rád na niečo ukazovať, čo som ako kde chytil a aké to bolo veľké a takto. Akože samozrejme, že rád si spravím fotku s rybou alebo to niekde postnem, ale nie je to tak, že by som teraz každú jednu rybu fotil a dával to všade. No a čo ja viem, ten asi ani ne. Chcel by som, aby sa ľudia na zväze zamysleli, alebo teda sa to tam vypratalo, keď to tak môžem povedať. Nastavili sa normálne zákony v slovenskom rybárstve a pevne verím, že sa to jedného dňa splní a to je možno aj moja taká vízia, že to rybárstvo ma baví naozaj, alebo teda špeciálne kaprerina. Možno jedného dňa by som bol rád, kebyže sa o to nejak viac zaujímam, možno, že kebyže sa dá, som na to také pozície, že viem pomôcť, alebo viem s tým niečo urobiť, tak za to by som bol určite rád, kebyže sa tu nastavia normálne zákony a aby sa tie vody, alebo to vodstvo dalo dokopy. Presne tak, aby tam niečo zostalo aj pre tie ďalšie generácie a aby sa chytali pekné ryby. Jasné, jasné, jasné. Dobre, trošku sme už načrtli teda tie značky, hovoril si, že tuto nejsi ničím viazaný a tak, ale máš určite niečo, čo je tvoj favorit? Máš nejaké obľúbené samozrejme značky, ja neviem, na kemping, alebo na boilies, alebo tak, čo by si rád spomenul? Určite áno, tak prešiel som si cez viacero značiek, chytal som teraz konkrétne, samozrejme hovorím o boilies, potom sa vrátim aj k tým vlastne cez ten kemping alebo tie druhé veci. Tak cez boilies som si prešiel cez rôzne značky, akože skúšal som, nikdy som nikým nebol viazaný, ani som to nechcel byť, lebo keď vidím, čo sa deje a jak sa tí chalani predávajú za pár boilies, tak ako, no, samozrejme, na druhú stranu ja to chápem, že nie som odkazaný na to, aby som teraz potreboval nejaké boily zadarmo alebo čo a proste ja to chápem, ale hovorím, chytal som na všelijaké značky, Starbite, Migbite, Nico, hoci čo som skúšal, no a momentálne som zakotvil MK Pro Carb, čo určite Bratislavčania väčšina pozná, vlastne je to Miro Kaňák. Došiel som na ňo tak, že som od viacerých ľudí o ňom počul, že robí gule a robí sa mi ten princíp, ak to robí a celkovo som potom zistil, že vlastne môj tatko sa s ním pozná, že nejaké niečo robili spolu a netušil som ani o tom, tak hovorí, že kúsi tak však niekde vybral číslo alebo čo, že niekde dá, že by som chcel vyskúšať nejaké gule a tak sme sa nejak nakontaktovali a spravil mi pár gul a vtedy som ostal pri tom a som strašne rád, ako nebudem to tu teraz nejak predávať, ale každý, kto pozná Mira, tak vie, že vlastne sú to kvalitné gule, poctivé gule a vlastne je to naozaj proste viacero rybárov to na to chytá, nemôžu na to, kto na to chytá si myslím, tak nemôžu na to povedať krivé slovo, ale na druhú stranu je to tak, že každý rybár má tú svoju, každý rybár si bude tú svoju značku alebo tú svoju gulu a tá je pre neho najlepšia. Ano. Takže nemusím to tu nejak predávať alebo čo, ale hovorím, je to kvalitná gula, robí to poctivo a to sa mi na tom ľúbi. Nikdy nemám problém s dodaním vlastne, ale jednak sú to gule bez konzervantov, takže vlastne je to naozaj, samozrejme, treba to dopredu urobiť alebo teda zamraziť, ale ja som hovorím, som veľmi s tým spokojný a momentálne asi na dlhšiu dobu budem chytať na to určite. No, super. No a ešte poznáme, ak sme sa bavili o tej vlastne páčka ďalší, tak nemám vyslovene jedného favorita.
samozrejme značky ako Paul Smash, Korda, tak tú bižutériu, tak tam uprednostňujem hlavne asi Kordu. Je to, musím povedať, asi jedno z najlepších momentálne, aj najlepších, samozrejme hovorím, každý rybár má na to svoj názor. No a vlastne tie veci to tak všelijak kombinujem, akože nejsem zasadnutý na niečo, na nejakú špeciálnu značku. Keď mi niekto odporučí to a sa mi to pozdáva, tak to vyskúšam. Mám nejaké veci od Foxu, mám nejaké veci od, samozrejme, Shimano mám navíjaky, s tými som spokojný. A potom mám nejaké veci od Delfínu, aj to vlastne som s tým som spokojný. Nejaké veci odnešu a proste mám to tak nakombinované, ale nemám nejakého favorita jedného. Dobre, super, super. A dobre, Martin, čo ty a preteky, kaprárske preteky? História, prípadne čo plánuješ, či si niekde bol, prípadne kde by si chcel ísť? Moja história preteku rybársky bola asi taká, že som bol raz na rybársky pretek, mal som asi 7-8 rokov. Bolo to chytanie amerických sumčekov. Chytil som asi 3-4 za celý deň. A borec vedľa mňa chytal jedného za druhým na byť, a ja som sa nám skúšal vydrovať. Ale nebol som nikdy akože na kaprárskych pretekoch, že ja som súťažil, že samozrejme bol som pozrieť chalanov a kamarátov, ktorí boli nejaké preteky, ale nebol som nikdy, ale už som mal aj tento rok takú možno, že chuť, že by som možno aj išiel, ale hovorím, nepotrebujem sa niekde ukazovať, ja mám rád na rybách ten kľud, že som tam s kamarátmi, nepotrebujem tam niečo toto sa predvázať a na nejaké pôjdem a nejak si to vyskúšam a uvidíme. No ale hovorím, v prvom rade je to pre mňa vec, pri ktorej si viem vypnúť hlavu, sa uvoľním proste. Samozrejme na to sere, keď nechytám alebo niečo sa mi nedarí, tak to je, som na nervy z toho, ale nepotrebujem ešte tam sa naťahovať s niekým, že koľko som chytil a koľko on chytil a si doteraz vyhral, alebo aké miesto si vylosujem. Tak je to také, ale je možné akože, že na nejaké závitam, ale hovorím, je to aj ťažké z toho pohľadu, že nemôžem nejak si to ten čas proste naplánovať dopredu a moje výchádzky plánovanie vyzerá asi tak, že idem ty kokso na tréning a potom po tréningu nemám čo budem robiť. Tak idem na ryby, tak sa pobalím, dám nejaké veci dokopy, čo potrebujem vyriešiť a idem na ryby. Tak to asi nejak u mňa vyzerá. Hej, ty si spomínal značka Korda a bižutéria od Kordy a tak, a sleduješ aj Dannyho Ferbrasa a Masterclass a tak, alebo? Akože sledujem, no sledujem to tak, že mám tých polovnutých na Instagrame a pozerám si nejaké tie veci, ale nemôžem povedať, že som úplne, že každý jeden príspevok vidím, alebo čo mám. Nejaké tie veci, hovorím, hlavne si pozriem, alebo čo sa mi ľúbi, tak to pozriem, ale nemôžem povedať, že sledujem to úplne aktívne, alebo že by som mal s tom nejaký neskutočný prehľad, alebo čo. Jasné. Dobre, ty si spomínal, a však to je aj pochopiteľné, že u teba plánovať je veľmi ťažké, ale skús aspoň tak povedať, že keď vieš aspoň niečo na tento rok dopredu, na rok 2021, keď teda prídeš domov, tak či máš niečo naplánované, alebo to bude zasa v tých takých klasických kolejách Malý Dunaj, Dunaj a podobné. Či mám niečo naplánované? No, mám naplánované, čo si potrebujem kúpiť. Čo to kúpiť, tak to už mám teraz, už som tam rozhádal, že čo potrebujem nakúpiť, koľko a tak. Takže to mi pomaličky už dochádza. Takže to je v prvom rade u mňa taká vec, že aby keď prídem, tak iba prídem, sadnem do auta a môžem ísť na ryby. Takže to je jedna z prvých vecí. No a naplánované nič, koľko asi... Zase to bude také, mám nejaké vody, ktorým by som sa chcel venovať. Je to jedna z tých vod, čo môžem povedať, Dunaj, tak to je asi široký pojem, nechcem menovať konkrétne ďalšie vody, a to teda Malý Dunaj, samozrejme, tam chodím raz za čas, keďže je to hneď kúsok odo mňa, a vlastne je to taká najlepšia voda, asi v Bratislave, kde sa dá niečo pochytať. No a nemám asi nič naplánované. Mám nejaké také obdobia, že najmä tomu cez to na tie jazera moc asi chodiť nebudem kvôli tým kúpavcím sa, a to, tak to je tam úplná
kôza. No a uvidíme, no, že jak to pôjde a hovorím, no nemám asi nič také dopredu naplánované. Hej. Dobre, Martin, máš napríklad aj v hokejových spoluhráčoch nejakého možno parťaka alebo niekoho, s kým sa bavíš o rybách? Či už je to možno v klube alebo v reprezentácii, alebo prípadne ste niekedy zašli spolu na ryby alebo tak? Tam sa ma niekto, sa mi zdá, že pýta z mojich nejakých fanúšikov alebo kamarátov, či tam niekto chytá so mňou ryby v Washington. Tak v Washington je tu Kuznecov a Samsonov, tak tí sú vlastne, tí chodia občas na ryby a tiež takí akože rybári, že iba tak vybehnú akože úplne lajtovo. A, no a s hokejistou nemám asi, neviem o nikom, kto by bol taký akože taký vášnivý rybár, jak ja. Hovorím, mám to kamaráta dobro, Martin Horný, on je zápasník a s ním chodím vlastne skoro stále na ryby a väčšinou to tiež z Bratislavy, športuje, takže máme to veľa spoločného a na tých rybách hlavne s ním chodím. Mm-hmm. Je nejaký Martin moment, alebo možno nejaká ryba, čo ti utkvela najviac v pamäti? Je to tá 21 plus, alebo aj nejaká iná taká? Mala možno nejaký iný príbeh, alebo sa za ňou niečo skrývalo, alebo to miesto, alebo situácia, alebo je to tá 21 plus? Rozmýšľam, že určite som mal nejakú takú rybu, ty kokso. A tá, samozrejme tá 21, tak to je predsa to nový rekord a tak. A tiež to bolo tak celý. Bol som tam iba tak, že som išiel že od štvrtku do nedele a už nebola ani 24 hodinovka, takže som to musel vyťahovať. No a prvý deň som prišiel už tak podvečer a iba som to rýchlo, som to tam vyviezol. Ma vedel som už o mieste, kde to budem pokladať, tak som to tam vyviezol a z jedného miesta, vlastne ten prvý večer ani mi neprišla žiadna ryba. No a potom druhý deň sa začalo tak, že v priemeru každú druhú hodinu som mal rybu z jedného miesta. Úplne ďaleko to bolo v prdeli, sa mi tam už potom ani nechcelo chodiť. Celý čas mi chodila táto jedna hodica, mal som tam najväčšiu nejakú jedenásku a no fakt, každé dve hodiny mi to chodilo. No a z toho druhého miesta mi vôbec nešarilo, tak som išiel na vodu po tej 9. večer, keď už sa nemohlo chytať, už som nemal čo robiť, tak som nechcel sa mi spáť, som si zobral na vodu a išiel som si hľadať miesto, tak som si našiel nejaké miesto, úplne také miesto, že asi nikto by tam pomaly ani nechytal. No a hovorím, že ty kokso, zaujímavé, a však mne sa to ľúbi, tak tam vyskúšam, bolo to dosť plitké akože a tak som to tam vyskúšal, zakrmil som to tam poriadne, no a druhý deň som sa zobudil, no o nejakej 5.40 išiel som vyviezť, o 6.15 som mal vyvezené a vyláhol som do postele, išiel som spať zase a začalo mi to jazdiť zase, ale zase z toho jedného miesta, čo aj včera, to druhé miesto, čo som si našiel, mi nejazdilo. No a chodil som, teda ešte to bolo horšie, každú hodinu som chodil na to miesto. Láhol som, položil som, išiel som do náspäť, týku som, láhol som, ryba, bám, náspäť išiel som, položil som. A takto sa to išlo do nejakej 10. a o 10. som išiel znova pre rybu. A vybral som rybu, podobral som, hneď som púšťal, však som ani nebral na breh, ale to boli také menšie všetko. A došiel som náspäť na breh, som položil hodicu do stohanu a zrazu pip, pip, druhá, tá z toho malého miesta, z tej plitkej vody, hovorí, ty kokos je, že to je ono. Tak som sadol rýchlo do očuma a išiel som preň a hneď som vedel, že to bude proste lepšia ryba, ale proste mal som taký tušak a no ak už som došiel na dňu, tak hneď ty kokos mi začala dávať sodu proste. Som cítil tlak, že to bude poriadna ryba a už som vedel potom, že to je lepšie. No a 4-5 krát som už to mal na, už som mal na, už som bol na šokolke a znova bám, kúso do hĺbky a takto. A umiem si, že ty vole, že no, že tak snáď o to nepríde. A potom už sa prevalil na bok, tak som videl, že ty kúso, dobre, že takto je ten 20 určite. No a bolo nakoniec, tak som bol rád. No ale neviem, no také príbehy sú také, že keď celý, dajme tomu pár dní nemáš rybu alebo čo, tak tie ryby potom, keď sa ti podarí to chytiť, tak
tak si z toho taký nadšený, no, takže, ale dá si to, to by som povedal, no. Áno, jasné. Ty, keby si si mohol vybrať, tak čo viac obľubuješ? Vývážku alebo odhod? Ja asi musím povedať, že asi vývážku, lebo väčšinou, keď idem na vývážku, tak idem na dlhšie a viem, že mám tam taký kľud, nemusím sa nikam ponáhľať, tak viem, že to, keď to tam položím, tak tam nechám proste aj deň, ja proste tých 24 hodín, s tým nemám problém, no a to je taká, taká moja, asi to mám radšej, no určite vyvážku. A tuto sa pýtal jeden fanúšik, že prečo si začal rybariť? Prečo? Čo? Kvôli prírode, relaxu, kľud? No začal som... začal som to tak, že som ani nevedel, čo robím, pretože krátko ma k tomu zobral. No ale teraz, keď už to zoberieme, keď už som bol tak starší, no, tak do tých, chcel som ísť a mal som 13 rokov, no tak som si vybavil nejakú povolenku, lebo však jeden rok som mal rybársky, potom 2 roky som nemal, potom zase 2 roky som mal a takto to bolo. Potom som mal nejakých 13 rokov, už som bol taký starší a že vybavím si rybársky, oni tak už dobre, že som si vybavil rybársky, ale som zistil, že tam musím chodiť s niekým, no ale však vždy som tam išiel sám a na bicykli a bolo to také zložité, tak ma to nebavilo úplne. A potom už, ak som mal 18 rokov, tak som už mal aj auto a vlastne celkom ten pocit taký, milujem proste byť v prírode, milujem vodu proste, taký chytať, neviem, také to je, každý to pozná. Taký pocit proste, že môžem čas stráviť v prírode, po prípade s nejakým kamarátom a proste celkom, že keď chytím tým nejakú tú rybu, ten súboj a ten adrenalín, tak to je pre mňa úplne taká pôda. Hej, taká atmosféra, jasné, jasné, jasné. A dobre, ďalšia otázka to bola od fanúšika, či by si vedel povedať, alebo či by si mohol povedať, aké máš pruty. Mám pruty teraz, musím povedať, že je to, mám Free Spirit E-klasy, to mám vlastne 3 šestky, 2 a 3 štvrte librové, tak tie mám vlastne také, že na odhod alebo tak, a potom mám, ale samozrejme aj do čomu sa s tým dá, ale mám tento rok, čo si kúpil, boli to od Delfínu Paranoia, alebo niečo taký, taký nejaký názov, 10 bitov, len tak to potreboval som nejaké menšie a tykokso, a tak sa mi to zalúbilo, že to používam už skoro iba tie vlastne, a je to akože, musím povedať, že som s tým spokojný. Samozrejme, možno trošku mekšie by mohli byť, lebo mal som aj predtým od Delfínu tie Opium, Black Opium, alebo ako sa to volalo, 10 pitové tiež, a to boli trojlibrové, tie boli mekučké, tí kukso, a tie, to boli fakt super. Na čo niekedy som s ním zoloval rybu, tak to bola paráda. A tieto sú tiež vlastne trojlibrové, ale sú trošku tvrdšie. Takže také, ale ako som spokojný, hovorím, aj tie Free Spirity sú fajn, a ešte tam mám potom nejaké jedny, nejaké kormorány, a to ani neviem, čo to je, to som ani nechcel na to povedať. Hej, no tie trojky sú teraz dosť v mode, že tie 10 pity, že a už chalani, viem, že aj na odhod na to normálne chytajú, ja mám tiež trojky na odhod. A dobre, túto ďalšia otázka, či sa náhodou nechystáš VN Králova alebo nejaká iná vodná nádrž, ja neviem, napríklad Čírava, Zemplínska alebo Oravská? VN Kráľovú určite chcem tento rok dať, ešte som chytal som tam, keď som bol samozrejme nejaký malý, s tátkom sme tam prišli a sme nemali ani záber asi za 5 dní, alebo koľko sme tam boli, taká partia. No a teraz už ako vlastne sa tej kaprajine viac venujem, tak som tam nebol ešte, teda nechytal som tam, bol som tam pozrieť kamarátov a nechytal som tam, ale chcel by som tento rok určite tam zavítať, ale tiež, že to tam zase tie zákony a s tými autami a toto všetko, tak to mi leze na nervy a proste ma to strašne, ma to akože obťažuje. No ale akože chystám sa tam určite, mám vlastne viacero kamarátov, čo tam chodí pravidelne, tak s nimi by som chcel tam ísť, nimi možno niečo poukazujú alebo tak, je dobre povedané, že človek vie aspoň trošku o tom mieste niečo. No a potom som videl ešte
nejaký pán dával niečo na nejakú skupinu Facebookovú a Slňavu vlastne to tiež pomerne kúsok od Bratislavy, tak možno aj tam by som to vyskúšal, je to tiež veľká voda a to sa mi ľúbi, takže uvidím. No ale tú Kráľovú chcem určite vyskúšať. Hej. Dobre, tuto bola ďalšia otázka, čo prišla mne. My sme vlastne na tvoju profilovú, na tú titulnú fotku dávali tvoju fotku, kde si mal tričko Conquer. A pýtali sa ľudia, že či teda chytáš na Conquer alebo na tú novú značku od Peťa Šimoniča, alebo teda jak to je? Do Šunasenom sme dobrí kamaráti a máme dobrý vzťah, vlastne aj tie jeho vule, akože chytal som na to párkrát, myslím si, že má naozaj kvalitné gule. Je to naozaj stojím za tým kvalita, predsa len Štúnec, to asi nemusím hovoriť rybarom, to je jeho históriu a čo všetko dokázal a aký to je človek, takže klobúk dole pred ním a myslím si, že tá jeho značka tiež má to veľký potenciál a ide to dobrým smerom. Šunec má rád kvalitné veci a myslím si, že tak to aj robí a môžem aj za seba povedať, že tie gule naozaj sú dobré. No a hovorím, sme dobrí kamaráti a bol som aj s ním párkrát takto na rybách, keď sme stretli, takže určite vlastne zdá sa mi, že vtedy tu zrovna tú rybu, tak toho lista to bola nejaká 15-ka sa mi zdá, 15,5, tak to som chytil na jeho gulu, to sa mi zdá, že bolo nejaké buffalo alebo čo, takže tak hovorím, nie som viazaný na žiadne značky a môžem skúšať, čo chcem a tak áno, a vlastne hovorím, teraz chytám na tie odkaňaka, som veľmi spokojný, mám kvalitné gule, ale odšune sa požívam stále popky, takže tak. Áno, jasné, dobre, super. A už keď sme pri tých guličkách, tak tuto zase sa pýtali, že teda aké preferuješ boilies, čo sa týka príchuti? Či sladké, korenisté, rybacie, mesové? Musím povedať, že toho kaňaka, čo mám teraz momentálne, tak jedna z obľúbených je ten spicy salmon samica, takže je to nejaký ten losos alebo čo to bolo. Tak to bola jedna, čo som mal rád, potom frankfurtskú klobásu som si veľmi obľúbil od neho. No a ďalej bol vlastne, to je taká celkom vtipná príhoda, lebo som si objednal nejaké gule a došlo to a bol taká sladká príchuť. Bol tam vlastne Robin Red, ale nejaká príchuť sladká, nejaké CSP, BSATOV alebo čo. A nevedeli sme presne, ak sa to volá s kamošom a hovorí mi, že ty kokse, že to je nejaký banán alebo čo tu tam je. A tak sme to volali banán. On došiel jeden kamarát a hovoríme, že toto sa nám ľúbi, táto gula, že nás tu najviac chytáme a hovorím, že tak tam je nejaký banán, že čo, že vy ste drbnutí, však tam vás prepadím, že tam není vôbec žiadny banán, ne? Ale odtedy to voláme, že banán a to bola, ale nemá žiadnu nejakú akože vyslovenie guličku, že dajme tomu aleto alebo na keď je na jeseň alebo na jar, takže nemám vôbec nejakú takúto, vždy čo sa mi ľúbi, tak to tam dám proste, jak sa cítim, tak to tam dám. Hej, aj si nejak guličky upravuješ? Ja neviem, namáčaš, dipuješ, boostruješ alebo tak? Robil som to, ale tieto gule od Mira, tak vôbec už som, povedali mi to viacerí ľudia, že to vôbec nerobia a proste, že to aj netreba robiť a aj to som bol taký, že samozrejme nakúpil som si všetky dipy a všetko, boostre a ale proste aj tak som to prestal robiť a proste tam vždy tam iba vyberiem jednu gulu z tohto stíbla, čo to krmím a šupnem to tam a to je všetko. No a ale akože občas to dám, keď idem na také krátke výpravy, že chcem vlastne tak efektívne chytať alebo teda prilákať tú rybu, tak dajme tomu, že to nabústrujem alebo nadipujem a vždy krájam hlavne gule, keď krmím, to je taká jedna z mojich vecí, že tak 50-50 nakrájam tie gule, ale inak akože nebústrujem skoro nič. No. Hej, dobre, super.
A strašne veľa ľudí mi písalo asi, ja neviem, no proste veľa ľudí, že či napríklad neplánuješ spraviť nejaký taký termín alebo nejakú rybačku, možno niekde aj na súkromaku, že rybačka s fanúšikmi. Ty koks, to je zaujímavý návrh, ako chcel by som pomáhať možno, alebo tak sa venovať samozrejme tým rybám a celkovo možno dať do toho niečo, investovať proste a vlastne urobiť to možno také populárnejšie, alebo niečo vrátiť vlastne tomu rybárstvu a možno nejakú karitatívnu akciu, možno nejaký deň detí by som chcel spraviť, alebo niečo také, aby som tam nejakých kamošov, či už dobrých rybárov, alebo hokejistov samozrejme. A niečo také by som určite chcel spraviť jedného dňa, možno nejakú tombolu tam spraviť a také, aby to bolo, aby som jednak prilákal možno nejakých ľudí, ktorí môžu niečo zmeniť v tom rybárstve, na druhú stranu, aby som prilákal slušných rybárov a aby som to dal do povedomia, že možno ja nechcem povedať, že ako by sa to malo robiť, to je ťažké, každý má svoj vlastný rozum, ale možno ako by to mohlo vyzerať, ako by sme sa mohli správať v tej vode a niečo na tento štýl. OK, super, super, parádna myšlienka, super. A ďalší fanúšik sa pýta na domašu. Či náhodou neplánuješ ísť na domašu. Asi to má No, kúsok. to bola tento rok tiež taká jedna. Vlastne nechceli sme ísť na domašu, chceli sme ísť na Šírabu. A to bolo zrovna v tom období, nevedeli sme čo so sebou, proste to mal aj týždeň akože bez tréningov a hovorím tam, že poďme niekde ďalej, že dáme nejakú výpravu a chceli sme ísť na Šírabu. No ale tí, ako sa zavrali potom tie okresy, tie hranice, no tak sme aj tak skončili tu zase niekde pri Bratislave. Ale na Tomášu nebol som tam nikdy ani na Širave, ale je možné, že jedného dňa by som tam určite zavítal. Dobre, dobre, super. A teda, keď trošku sme sa povenovali revírom, a tuto je taká jedna otázka, ja neviem teda, či to budeš chcieť povedať, a nejaký najobľúbenejší tvoj revír. Alebo si to chceš nehať pre seba. Určite nepoviem najobľúbenejší revír. Trošku povedať, ako mám viacero obľúbených revírov, ale venujem sa hlavne tým revírom v okolí Bratislavy. Také proste, také všetko. Nechcem hovoriť nejaké vyslovené miesta alebo jazera, ktorým sa venujem. OK, toto sme už tak možno aj zodpovedali, ale trošku si to potvrdíme, že či teda chytáš aj za morom, to si hovoril, a či keď doma, či máš doma výbavu takú, že teda je to európska výbava, alebo si máš nejaké veci z amerického trhu. Všetko vlastne riešim doma, cez kamarátov alebo takto cez známych, čo sa týka výbavy a vždy si objednávam takto väčšinou, keď som v Amerike, tak si vždy všetko premyslím, zistujem si o tých veciach, čo si o tom domyslí a kto čo má. A potom sa následne rozhodnem, že čo si vždy objednávam. Vždy tesne predtým, ak idem na Slovensko, tak si objednávam tie veci, aby som to mal všetko tam pripravené. Mňa k tomuto ešte napadla možno taká jedna otázka. Videl si niekde za morom v Amerike nejaký fishing store alebo niečo také, že... Majú tu veľký fishing store, taký akože, ani neviem, jak sa to presne volá, ten taký obchod, ale je to vlastne, nie je to len na chytanie rýb, je to vlastne také polovníctvo, taký všetko možné dokopy, ale oni tu hlavne chytávajú na ten privláč a na to muškárenie a také, akože tým kaprom alebo teda rybolov na ťažku sa málo kto venuje. Hej, hej, jasné. A pýtali sme sa už na tvoje, na pruty. A tuto je ďalšia otázka od fanušika alebo fanušičky, že či by si vedel povedať aj navijaky. Ty si už trošku spomenul. Áno, navijaky mám Bavra Shimano, tie nové. A dal som si ich ešte trochu spraviť a ja som bol s nimi spokojný aj doteraz, len tá brzda mi prišla strašne krátka, tak som si to nechal predlžiť a samozrejme vyčistiť tie navijaky a ešte dorobiť, čo sa tam dá, takže
Takže tak, mal som predtým nejaké divy. Nemôžem povedať, že som úplne s tým bol spokojný. Ja hovorím, každý rybár má to má inak. Niekto je spokojný s tým, niekto s tým a každému sedí niečo iné. Takže to je moja osobná skúsenosť. Hej, hej. A dobre, OK. A čo vravíš na PVA? Používaš alebo si myslíš, že to je zbytočné? No jasne, ako do... používam, ale nie je to taká vec, že čo by som používal každú jednu výpravu alebo každý krát, ale často používam, akože hlavne čo sa týka odhodov, keď idem na odhod, tak často to používam. Predsa len tá montáž sa nezamotá, alebo teda väčšia pravdepodobnosť, že sa nezamotá, keď tam je to PVAčko a používam, no. Ako dostal som aj nejaké projekty od PVA Hydrospol, tak s nimi som trošku komunikoval, ľúbia sa mi ich výrobky a sú to kvalitné výrobky, takže tiež fajn. Jasné, jasné, super. No dobre, a montáže tvoje také najobľúbenejšie? No, to som ešte myslel, že tá otázka príde. Moje montáže doteraz, do tohto roku som tam mal normálne klasické montáže, obyčajné, ani som neriešil, ani rovnatka som tam nedával, dával som iba vlastne normálne antitangle, dával som olovko klasicky vlastne, aby vlastne nadháčik a háčik obyčajne a to bolo všetko. No a akože samozrejme vyskúšal som barču a tento rok som začal, moc som nevedel sa na to prizná chuť a veľa kamarátov mi to hovorilo, na Ronny Rig, že niekto vyskúšam a čo, tých koksov a začal som na to chytať a momentálne už asi ani nič iné nechytám, iba ten Ronny. A chytám normálne na panáčika, solo gulu, s popkou, hoci od samotnú, všetko chytávam proste na ten Ronny Rig a je to skvelá montáž podľa mňa. Nemotá sa mi to a proste to tie, drží to tie ryby naozaj dobre a je to pichlavé, takže aj vlastne to 21,60, tak aj to som mal na tým rolinik. Dobre, super, super. OK, a si skôr na silon alebo na šnúru? No tak však samozrejme, tak väčšinou chytám na silon, ale tento rok tiež by som chcel dať do svojej výbavy aj jedny cieľky so šnúrom, no majú hlavne teda na tie dlhšie vyvážky, si predstavujem to, keď človek vyváža niekde ďalej, tak je to ťažko s tým silónom. No ale inak väčšinou akože chytávam silón a silón mám normálne klasický Technion 35 a s tým som bol spokojný veľmi. Dobre, dobre, super. A dobre, ja mám ešte jednu takú poslednú moju otázku. A čo by si možno odkázal na Slovensko, kaprárom, kaprarine, alebo aj tomu rybárskému zväzu, alebo tak? Rybárskému zväzu? Tam radšej nič nebudem odkazovať, keď to nezobral niekto osobne, ale nič, akože však ja by som chcel, aby to v tom slovenskom rybárstve bol taký poriadok, aby sa tí ľudia začali správali k tej vode úctivo a k tým rybám, aby tie trofejné ryby sa nekradli z tých vod, aby ne každú vodu, rybu čo chytíš, tak aby si to nezobral do chladničky alebo do mratičky alebo dal psovi na večeru. Proste, aby človek mal nejakú tú úctu aj úctu voči druhým rybárom a neprivlastňoval si nejaké miesta a toto všetko, aby sme sa správali navzájom k sebe slušne, nepotrebovali si dokazovať niečo nejakými videami a odkazmi cez videá možno a druhým rybárom a tieto veci a proste aby sme si to užívali, aby to rybárstvo je proste na koníček. Samozrejme chápem, že to je na niekoho práca, ale proste aby sme boli voči sebe normálni a nepotrebovali si nič dokazovať a robili to preto, lebo nás to baví a ne že si potrebujeme niečo si vám od toho dokazovať. Jasné, jasné, dobre, super. OK, prebrali sme všetko. A Martin, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas, že sme sa skontaktovali, že sme sa nejak, že si našiel na nás čas. A prajem ti všetko dobré.
aj hlavne teda počas tej hokejovej sezóny, aj teda počas Ďakujem pekne. tej kaprárskej sezóny. No a keď budeš mať cestu na Labské alebo niekam na Záhorie, tak daj vedieť. Dobre, dám určite. Dobre, Dobre. dobre Martin, Díky moc, ďakujem díky. pekne a ja všetkým fanúšikom a buďte slušní a nerobte zle pri tých vodách a nerobte bordel. Dobre, super. Pekný deň a maj sa. Dobre, Čau. ďakujem. Čau, čau.